Toto ja mám rád, takéto húpačky. Akože chvíľku váha, ale veľmi kratučko. A ja váham. A nie kratučko. Celý čas. No a teraz bude dôležité tam nespadnúť úplne celý, ale nejak tak, asi vieš, čo myslím, ale môže sa stať, že realita bude vzdialená tomu, čo si o tom myslíme. No, tak... Počkaj, toto je vlastne ešte, čo tu máme? Budem musieť zapojiť troška predstavivosť a nejak si domyslieť, že kde sa presne tie kolesa nachádzajú. Ja ti môžem ísť pozrieť, keď chceš mať väčšiu istotu. Ja sa veľmi rád pôjdem pozrieť, lebo radšej sa teraz pozriem, ako potom budem kopať. Kopať nebude treba, veď máme aj nejaké tie laná, máme tu druhé auto. A potrebujem ísť troška viac zo šikma. Pozri sa na to. Takže terén sme si našli. Vymysleli. Keď tu není, tak si ho vymyslím. Tak. A tak to bolo, ale počkaj. Akože to vyzerá o moc vážnejšie. Ako to je. To tak je vždy.